verným partnerom Level Lama je PlayGo Smart. Dámy a páni, milí priatelia, opäť sa týždeň s týždňom snúbil a na tejto krásnej koženej, ono je to fejková koža, reálne naozaj, na tejto koženej sedačke sedí ďalší šarmantný hosť, ktorý je môjmu srdcu veľmi blízky, pretože má zmysel pre humor, ktorý je výnimočný, ojedinelý a keď človek stretne a vibuje si s týmto človekom, tak je to veľmi príjemné. Evelyn, vítaj, ahoj. Ahojte. Toto je presne ten vibe, hej. Sajfa, ďakujem ti krásne za pozvanie. My tak vibujeme od začiatku. Naozaj, že hneď, my sme sa už na parkovisku totiž stretli a už tam došlo k neuveriteľne vtipným výmenám. Presne tak. Aj objatia, aj výmeny, áno, aj horci, čo, všetko a tam. A vieš, čo ešte dôležité na tom objatí, neviem, či si to všimla, keď sme sa objali, že my sme sa nielenže objali, ale my sme sa k sebe pritisli. To je strašne dôležité. Sú dva typy objatí. Jedno je také, že ahoj. Že také aj trocha z diaľky, že je tam priestor. Presne, ale my sme normálne, že... Zmačkli sme sa. My sme sa zmačkli. A ja, že... A potom, že vlastne dobre. Teším sa. Koľko rokov je to dozadu, čo si bola v Lame? Máš to zmapované? Podľa mňa nemám, ale tipujem, že 6, 7. Môže to byť už toľko? Že by. Ja som chcel povedať 4, ale ty si tomu dala ešte viac. 5? Mne čas nejak čudne letí. Ja mám pocit, keď si tu bola posledná, že si bola ostrihaná na ježka. To som nemal. Sajfa. Nie? Nie. Bola si niekedy na ježka? Čo ti šíbe? Bola som na kyblik, bolo to hrozné. Môj moon face, takže mesiačik veľký zlatistý je moja tvár. Vieš, čo mám predstaviť na ježka? No, práve, že akože... Dovidenia. Koľko rokov dozadu to bolo? Bolo to 6, takže máš pravdu. Ďakujem, áno. 6 rokov dozadu. 6 rokov je to. No to si tu bola ešte pred tým, ako si oslavovala 20-ku. Aj, ty lichotník. Už som stará. Cítiš na sebe nejaký zub času reálne, že cítiš, že... Lebo ja, podľa mňa, takto dobre, ako vyzeráš teraz, si podľa mňa nevyzerala. Ty si taký lichotník, ale... ja ťa milujem za to. Keby si aj klamal, je mi to jedno, ale... lebo je to strašne príjemné. Ale cíť, akože tá vrásočka troška, šedivý vlások, tam akože ide ľahko, cítim to. Ale stále si hovorím, že no a čo, berem to... S graciou? To je život. Graciou a botoxom. V humore tiež máš pocit, že sa niečo za tých 6 rokov zmenilo? Alebo ja ťa vnímam tak, ako že ty si stále vlastne taká istá. Asi áno, ale už napríklad nerobím, že vtipné videá tak, že v tomto tieto charaktery, že už ma to niekde prestalo baviť na pol ceste a odovzdala som štafetu Ferovi, ktorý to robí teraz tiež také akože rôzne alter ega tak. Čiže asi v tomto som sa posunula, že nemám, že rada robím veci, kde je humor, ale nie sú na prvú vtipné, vieš, že vieš, akože niekto robí komedy a to je plne, že mega ťažké a niekto robí hocičo, ale s troškou, vieš, že posolí to tým humorom a to je také lepšie teraz pre mňa. Áno. To je ako, že je dobré, keď sa láska trošku peniažkami popráši. Ježiši Kriste. ale inak toto, vidíš, inak ja som chcel láska sa trochu, ako keby že o tom humore aj o tej štafete kolík Ferovi, ktorý teda rád si ten kolík podrží. Jaký humor. Ale milujem, že si ešte na mňa pozrel, že si to zachytila. Ježe. Áno, Sajfa, všetci sme to zachytili. Dobre, počkaj. Ty brutálne vtipný. Počkaj, ale k tomu som sa chcel až dostať. Ale keď si to otvoril ešte predtým, ako začneme hrať, tak myslím si, že Fero to má jednoduchšie, vieš, v čom? Teraz v aute som nad tým rozmýšľal. Že muž s bradou, s parochňou prezliekajúci sa za ženu. Vždy fan. No, na rozdiel od toho, že keby ty ako žena si nalepila bradu a tvárila sa, že si chlap. To je hrozné. Však? Je to iné. Aj si myslím, že aj doba tomu praje teraz. Jak je možné, že to takto funguje? Tak budeme sa baviť o rôznych rodových stereotypoch. Je to asi to však? Ja si myslím, že napríklad aj ženy to majú v humore troška ťažšie, ale aj vo všetkom si myslím, že to majú ťažšie. Máte? Napríklad v pôrodoch. To my máme oveľa ťažšie ako muži. Celý proces robenia detí. Ale vieš čo, napadlo mi, že keď ja som to začala robiť, pamätáš si pred 8 rokmi, no, hej, ty normálne, že najhrubšieho zrna, že ľudia, že zabijeme ťa, neviem čo, lebo proste žena, ktorá robí nejaký akože čudnú vec a napríklad Fero sa s tým nestretáva, za to som rada, lebo proste je to môj kamarát, nechcela by som, aby on sa stretal s takým množstvom hejtu, že aj tá doba sa posunula, ale aj podľa mňa to, že je muž je iné. No. Neviem, mám pocit, že to proste je tak. A je zaujímavé, že ako to funguje, že to je naprvu vtipné, keď si muž dá parochňu a tvári sa, že je žena. Mm-hmm. Ale ty, keby si prišla s flanelkou a so sekerou, že... Je to... Neviem, prečo to je také. Tak to ani nie je vtipné. Halo? Lebo asi pravdepodobne muži sú takí, vieš, že nemôže zošmešniť muža, vieš? Ináč to dáva zmysel. Aha. Ako nechcem
filozofovať príliš, ale... Ale troška aj chceš. Ale aby diváci chápali, že zamyslíme, ja nie som... Zamyslíme sa na tom spoločne. Že proste ja som nie poloprázdny, ale poloplný pohár. OK. Ideme hrať. Wow. Prišla si a vybrali sme Crasha Bandy. Milujem Crasha. Však? Ja som sa bala, že mi dáš fifu nejakú, čo ja neviem, lebo bežia, neviem, kto som. Zlotu, pitominy. Toto je veľmi jedno, to sú ešte aj preteky. Áno. Krása. Krása s nádherou sa snúbi a ja vyhrám, teším sa. Poďme na to. Máš rada jednoduchosť. Ináč, odkedy som nebola u teba, tak som nehrala plejko. Tak vieš čo, ja vlastne len tu, to znamená, že z času na čas ešte trošku doma, keď akože buď sa spí, alebo som sám a už ma nebaví porno. Aj také sa stáva. Inak vieš, že to sa priznám, že to sa mi ešte nestalo. Že mi ma to prestalo. Tak ale tak to je tých 5 minút a potom ideme ďalej, vieš. Milujem. Miluješ, však? A dávaš si aj také, že anonymné okno, keď pozeraš porno? Ako anonymné okno? Čo to no, znamená? Aby si nevidel históriu niekto tvoju v počítači. Aha, to vôbec je to len môj počítač. Naozaj? To sme si... Veľa ľudí si to myslelo. Odporúčam. Nie, ale vieš čo, ja napríklad, ak už keď sa bavíme o porne, tak ja napríklad pozerám také porno, že keď by to videla moja žena, tak by si povedala, že hej, to sa mi páči. Že možno aj trocha chceš, aby sa inšpirovala? To nie. To je akože... Nie. Je tam zbytočne veľa ľudí, láska. Zavolaj babi k nám na večeru. Ja budem opravovať sifón a zrazu sa to všetko udeje. Počkaj, my už ideme? Ja ťa len chcem, Evelinu, upozorniť, že s mojim sifónom nie je vôbec nič pokazané. Ty si tá. Napravo som? Ty si napravo. Yes! A ja vyhrávam. Ty si trošku zabrdla inak aj do tej, ako keby, teda ja si na to nenárokujem, že by som to vymyslel trošku aj ako do mojej profesie, moderátorskej profesie. Sajfa, prísahám ti, že nechtiac. Darling, ide ti to veľmi dobre, to vôbec, ja som to ani nevymyslel, ani nič. Lebo ono sa to zdá podľa mňa ako také, že však povieš niečo, že keď to nerobíš. No. A ja som si to prvýkrát vyskúšala. A teda zistíš, že vôbec nevieš, čo máš povedať niektorým ľuďom a máš trému a dojdú ti slova, proste není každý deň nedela. Okay. A teraz mám novo taký objavený obdiv voči každému, kto dokáže rozprávať. Sekundu, musím sa sústrediť. Jasne, ja ťa napríklad s bázňou ťa počúvam. To dokáže proste byť pohotový, vieš, on point, neviem čo, čiže aj teba obdivujem, Saifa, si fantasticky v tom, čo robíš. A naozaj by som sa mala čo o teba učiť. Ja som skvelý aj v porne. Ja som stále tvoj tam sifón. Ešte. Poď myslím na tvoj sifón, Saifa. Nemôžu sa sústrediť na hru. Si zlatá, veľmi si vážim tie, ale ty nie si žiaden nováčik zase. Ako, koľko ty si fariem odmoderovala? Ešte teraz to bude piata. Ty kokos, to je brutál. Počúvaj, a na prvej farme, vieš čo najvtipnejšie? Tak koľko rokov dozadu prvá? 4. A odvtedy ste sa s Kvetkou rozprávali? Ale áno, strašili sme sa normálne zlatá. Lebo ona sa podľa mňa nechala ostriať potom, jak sa zrútila nervovo, jak si to zobrala, nie? Ona mala krátke vlasy stále, čo robíš? Ja viem. Kveti, pozdravujeme ťa. Kveti, ajoj. Jak familiárne. Ja ajoj hovorím každému. Fakt? Dobre, takže to je 5 rokov dozadu, či koľko? 5, 4, tak nejak. No a počúvaj, najväčší... Vyhrala som? Áno, vyhrala si, jasná. Počkať. Môžeme pokračovať. Ty myslíš, že si vyhrala? Ja som nevyhrala. Nevyhrala si. Ale poď ešte raz, veď čo sa plášiš, veď vieš rozprávať a hrať. Veď toto je tak primitívna hra, že to preto sme vybrali teba. Tú hru. Troška je to aj roast. Nie. Troška roastujeme. Nie, ale počkaj, darling. No, 5 rokov dozadu, ale... 5 rokov dozadu. Ja som prišla a ja som bola tak vystresovaná. Ja ti poviem pravdu, že ja som aj plakávala. Ty si prišla na konkurs? Som bola na konkurze. Fakt? Zavolal ma tam vtedy kreatívny producent. A ja neviem, že čo, že úplne som to nepozerala nikdy. Aha. A oni, že no tak predstav, že je súťaž o ryby a ja, že... Je súťaž o ryby, vieš? To je úplne tragédia. On úplne takto na mňa pozeral. A bol zlatý natoľko, že nejak vo mňa veril. Aha. A strašne veľa vecí ma naučil, za čo som mu vďačná. Pozdravujem sama. Sama Jaška. No jasné. Sámko, pozdravujem ťa. Sámko, ajoj. A on sa teda so mňou natrapil ten prvý rok, pretože ja som naozaj nevedela... A máš pocit, že to bolo na obraze vidno? Že bolo to brutálne vidno. Bolo to brutálne vidno, ale zároveň som rada, že. Počkaj, ty ma predbiehaš, alebo ja som za tebou, nie, pred tebou? Nie, ty si predo mnou. Klameš ti naozaj? Klamem naozaj.
Čiže naozaj ma naučil, že rozprávať a také veci. On sa vždy smeje, že aspoň sa ťa naučil rozprávať. A ja som, vieš, čo bola moja prvá veta, keď som prišla na farmu? No, že prvý take bolo, že vítajte na farbe. Kde? Na farbe? Na farbe. Moja prvá veta bol brept, vítajte na farbe. A potom, že... Oh, to je perfect. Normálne, že chceš zomrieť od hanby, lebo samozrejme je tam štáb 100 ľudí, ktorí sa pozerajú na teba, že čo tu robí táto zvláštna pani, ktorá nevie rozprávať. Proste, že... No, úplný fail. A množstvo ďalších, ale tak si myslím, že už teraz... Prepáč, ale to je tak smiešné, lebo to je tak zo života. To je, normálne, že... Vítajte na farbe! Dobre, naspäť som, akože som v jadre zeme, som sa prepadla od háby. Vyhrábeme sa z tohto jadra a ideme od znova. Perfektne. Lenže to je tak, tým, že tam sú súťažiaci, vieš, tam nemôžeš ísť na tisíckrát. Jasné, proste, aby jasné, to bolo, že niečo sa deje presne, áno, v ten a teraz moment. Presne vystupuje Robo Mikla, chrbtom ku mne, nikto sa mi nepozdraví, že ja úplne vystresovaná. No proste, hrozno. Mám bombu na sebe! Perfektne, to je ten, to je to. Jej, tak toto som sa fakt nasmial. No ale tak ako 5 sezón ubehlo ako voda. Počúvaj, strašne rýchlo, ja normálne, že nerozumiem tomu. Inak je zaujímavé, že prečo si myslíš, že to ľudia tak majú radi, že tú farmu, lebo už sme mali všelijaké ostrovy a všelijaké celebritné ostrovy a ja neviem ešte čo, ale proste ľudia neznášajú vidieť iných ľudí v Tyrkisovom mori. Ľudia chcú vidieť ľudí ako kopu hnoj. Ja si myslím, však? Že je to preto, no? Že sa aj veľa ľudí s tým vie stotožniť. Ako keby tá práca, ja neviem, že na dedine. Áno, vie, áno, že áno, áno. Ľudia áno. To minimálne poznajú, im to bližšie, ako že kúpem sa na pláži a žijem vo vile. No tak koľko z nás to robí? Okrem teba samozrejme, lebo pre teba klasika, ale my obyčajní ľudia. Hej. A myslím si, že je to aj ty. Akože ja ti poviem takto, ja obdivujem každého, kto sa tam prihlási. No jasno. Nie len pre tú robotu, lebo to by som zomrela ja, halo. Ale s tým, že ty si s 19 alebo 20 ľuďmi, no. Alebo s 15 na jednom mieste a máš sa dohodnúť. Čiže ja by som z tohto... No. Toto naozaj, že klobúk dole pred všetkým, čo si, že musíš sa aj tak otesať, vieš, že... Ale aj to si myslím, že aj že ľudia pochopili, že akí ľudia tam môžu chodiť, že aj ty tým pádom, že si robila 5 tých sérií, tak vidíš, že... Podľa mňa, že z roka na rok tam asi chodia takí exotickejší ľudia, vieš, takí, ktorí už ako keby vedia, že je to reality show, takže máme tam niekoho s ceckami, máme tam niekoho brutálne pokerovaného, máme tam takého skrytého geja, máme tam otvoreného geja a tak ďalej a tak ďalej. Akože áno, že sú tam podobné typy a vieš čo, ináč, teraz som sa o tom s niekým bavila, lebo hovorí, že ja farmu nepozerám, klasika, ja farmu nepozerám, ale tá Janka s tou Zuzou, vieš čo, oni že jasné, nikto to nepozeráme a preto to stále ide, ale... Čo som chcela povedať teraz, lebo vieš, aj toto ide aj na teba. Ja teraz som na chvíľku dohral, takže... Hej, lebo niekto mi hovoril, že tam chodia takí ľudia, že úplne to akože s takým súdom a ja hovorím, že viete, že keby bola na vás kamera 24/7, tiež by to asi nebolo úplne fun. No jasne. Lebo vieš, to je presne, že my môžeme na túto hodinu pôsobiť ako fajn ľudia, kultivovaní, ale... A pritom opak je pravda. A pritom opak je pravda, ľudia. Čiže keby 24/7 sme sa natáčali, tak podľa mňa nikto nevyzerá úplne, že... vieš, že aj múdry, aj proste... Neviem čo. Poďme od farmy ale ďalej, pretože ty máš úspešný podcast aj. To je brutál, že počúvaš podcasty aj ty? Ja počúvam podcasty. A máš nejaké odporúčanie, že stlač aj ty, prosím ťa, nech nám to nevybruje, lebo strašne ma to irituje. A ja práve, že... Sa ti no, to dobre. Páči? Tak dobre, ja sa vypnem to. Ja čo mám stlačiť, že mi nič nejde. X-ko. No pozri sa. A vybruje ti to stále? Nie. No, máš nejaké, že čo počúvaš? Úplne, že čo ja viem, išiel si autom a posledne si počúvala toto, tak nemáš. Vieš čo, ja počúvam skôr také, že psychologické, to ma baví, na psychologie.cz a teraz Honzu Vojtka, čo je taký známy psychológ český a Pavla Rataja, tiež psychológ český. A takže takéto skôr, alebo potom samozrejme zo ZAPA. OK. A nejaké akože entertainment, alebo skôr? Nie. Entertainment vôbec. Práve, že skôr, že vzdelávacie na tému, alebo potom počúvam, napríklad som sa strašne namotala na vražedné psyché. Potom som sa začala báť, lebo prvá story bola o tom, že bol zabijak, ktorý zabíjal ženy na prízemí a ja, že super, lebo som mala byť na prízemí vtedy, tak vtedy tak to bolo trocha stres. A no, takže toto. A ty počúvaš podcasty? Počúvam. Ja viac sa asi
smerujem na proste akože ako United States of America. Yeah, of course. Vieš čo, mňa baví asi spravodajské viac, viac ako entertainment. To také... som chcela, že spravodajské počúvam Smečko Enko ráno. Okay, to si vždy dávam, to mám taký rituál, že spravím kávičku a dám si tých 20 minút. OK, to ja s výnimkou robím niekedy aj to, ale to spojenie napríklad, napríklad teba a tejto onej... Peti. Že to spojenie teba a Peti je také veľmi akože energicky, veľmi dobré. To vy ste sa dlho hľadali, alebo niekto vás dal dokopy, alebo vy ste sa oslovili navzájom, alebo ako to bolo? To bolo tak, že my sme spolu robili Hornú dolnú. A my sme sa spolu, my sme sa poznali ešte 10 rokov dozadu, keď sme robili na jednom filme študentskom spolu. A ja vtedy, že Ježiš, to je Peťa Polnišová. A ona ma vtedy poznala zo stand-upu a my sme mali pár scén iba spolu. A sme sa poznali, strih o 6 rokov na to som išla robiť Hornú dolnú, nejakú takú malú postavu, jej sestru. A zrovna sme v živote mali každá nejaké akože také vzťahové záležitosti, tak samozrejme, vieš, na kavičke, kecačky, No a potom mi napadlo, že ja by som hrozne chcela robiť niečo o vzťahoch. Ja som chcela najprv prioritne, že videa alebo nejaký seriál, lebo strašne málo sa tu o tom rozpráva. Že vzťahy, sex, hocičo, že... Milujem to. Že, ale že nič to také nie je. A nejak sa mi to nepodarilo, a potom, že vlastne podcasty, tak jedna Miška, bože, jak sa volá, Majerníková? Áno. Miška Majerníková, dúfam, že to je... Áno, áno, áno. To vystrihnete, že neviem. Tá čiernovlasa. Ja viem. Miška Majerníková. Áno, áno, ja som si ho moderoval kedysi. No a ona mi povedala, že jeden typek proste ide robiť podcasty a že čo, dobre, uvidím. Stretla som sa s ním, vrajím, že chcem podcast o vzťahu, on že tiež niečo takéto hľadá. To bol Maťko Fenčák zo ZAPA. A on, že dáme k tebe nejakú babu a ja, že nie, že ja si nejakú vyberiem a hneď mi napadla Peťa, že presne sme mali obdobie, keď sme sa strašne veľa rozprávali o vzťahoch a mali sme rôzne akože krízy a tak, takže som jej zavolala Peti, poď robiť podcast, ona, že čo je podcast, ja, že uvidíš štvrtok o 10:00 tam a tam, tak sme sa tam videli a proste len tak sme akože na nečisto. Hej, a to vy to robíte na nečisto, alebo robíte si nejakú prípravu predtým? My si nerobíme, že žiadnu vôbec, prípravu, my sme radi, že sa stretneme vôbec, ale... Tam... Ja som si myslel, že to tak je, lebo podľa mňa vy máte takú energiu, že to... Že to sa nedá pripraviť, že ja mám rada autentické, však aj ty si taký, že máš rada autentické veci. No že teraz prosím ťa, choď podľa scenára, lebo teraz si nemám to povedať. Sakra, dobre, áno, bez prípravy, robíme javku. Ale napríklad niekedy si hovorím, že by som mohla tomu venovať viac času, pretože tých príbehov je strašne veľa. A ja si napríklad prečítam 100, ale príde ich 200. Yes. A mne je potom ľúto, že tých ďalších 100 som neprečítal, že tam sú určite nejaké poklady, pretože vždy sú. A tak. Lebo aj keď by si robila prípravu, že analyzovala to, tak možno sa tam dá ísť viac, možno do hĺbky, alebo niekomu lepšie poradiť, ale zase ako prečo by ste, že vy ste podľa mňa skôr primárne entertainment a nie, že ideme teraz radiť, akože doktor Plhák, či Plzák, či aký, že radí čo, radí muzeo, že čo s tým? Vieš čo, akože máme podľa toho, ako čo, že keď ja niečo intenzívne prežívam, tak určite dám tip, že ako ja som to prežila a ako mne to pomohlo. Ale že jedine z empírie to môžem tak nejak vysvetliť, vieš, že nemôžem povedať, že podľa psychologických poznatkov rob to a to a to, ja hovorím, že tak ja som tento typ, pomáha mi toto a teda, takže to je jediné, ako pomáhame nejakým spôsobom. Ale vieš, čo je super, ináč prepáč, všimla som si to, že tie baby niektoré sa nám zdôverujú s problémami, s ktorými sa nezdôverili, že nikomu. Jasne. Nikdy. Že napríklad kopec bab, ale tak akože aj, lebo máme tam aj ťažšie príbehy, že máme easy témy typu, že čo najbizarnejšie sexuálne sa mi stalo. A čo sa ti stalo? Ja nič, nie nič. A to tie baby píšu, nie ja. Ježiši Kriste. Dobre, strih doby. Ježiši, zotla nejakú kačičku alebo v cucla. Ak budem kvákať, prepáčte, mala som perný víkend. No ale pokračuj teda, prepáč. No a potom aj hĺbšie témy. A som rada, že tie baby, že je to ako keby nejakým spôsobom skupinová terapia, že niekto to proste dá na papier a napíše nám to, je úžasné, lebo to je všetko anonymné, vieš. A vy ste stále aj možno v top 3 najpočúvanejších podcastov vôbec na Slovensku, nie? Asi áno, teším sa. Máme 6 miliónov vypočutí. Úžasné. Ja sa z toho strašne teším, že pre mňa to je úžasné číslo a neviem, mám taký pocit zadosťučinenia, že je to niečo, čo mi dáva zmysel, je to taký moja passion vec. A nemáš pocit, že už podcast môže robiť hocikto? Aj robí hocikto. Však? Akože... Opovažte robiť podcast. Stačí. Už dosť bolo podcastov. Ale pozri sa, pre každého je miesto a to je úžasné. Áno. Ten internet aj všetko je úžasné, pretože každý, kto si myslí, že má čo povedať, môže. Môže povedať, to s tým súhlasím. Ešte ma zaujíma to Lego. Teraz ide nejaká relácia o nejakom Lego? O Lego? Lege.
Lege. To je vaše, je to... Ja som aj, ako africká pesnička. Budú to pozerať ľudia aj v Komárne, aj v Šahách, aj v Leviciach, tak nech je to jasné. Takže je to relácia o Lege. Lego. Lego. No ale vidíš, teraz ako ty si moderátorka, a tak nech to nie je, vítajte na farbe. No tak ako to vyskloňuješ ty? O Legu. To budeš vždy dávať o? Vítajte v relácii o Legu. Nie, vítajte v relácii Lego Masters. Lego Masters Československo. A to je teraz, že čo, ľudia tam stávajú na rýchlosť Lego, alebo čo? Nie, áno, aj. Už to máte natočené? Je to celé natočené. My sme to točili v januári, my sme to boli točiť v Poľsku, vo Varšave, lebo tam majú štúdia postavené. A tam je to aj lacnejšie asi. To neviem. No a ty si sprostý. Čo? Tak ja si to tak predstavím, že čo je vlastnejšie v Poľsku, ne? Neviem. Nie? To už tie časy sú preč. Ja som bol v Lodži, vlastne niekedy v Lodži. Nie. No. A stačilo. Ako, nic vezlím, ale ako... Že raz... Super, ale Varšava musela byť pekná, ne? Vieš čo, videla som ju iba z hotelovej izby. Si videla len tú legovú Varšavu. Ja som videla iba, že vo Varšave je veľa lega za mňa a pekný hotel. Uh-huh. Nie, lebo sme točili strašne dlho to bolo, pretože uh-huh. oni majú istý čas na to, aby to stavali. Ano. No a je to o tom, že každé kolo máš dve súťaže. Jedna je akože ktorá ti sprostredkuje nejaký bonus, keď ju vyhráš, a ďalšia je eliminačná. Wow. A nie sú tam len na výšku, ale proste... Lebo ja, že presne, že Lego, že vlastne asi to má svoje limity, som si myslela, ja ako Lego laik. A potom som tam prišla a zistila som, že tam sú fakt, že neobmedzené možnosti. Tí ľudia sú extrémne talentovaní. Kreatívni. To, že kreatívni, to, že musia to aj akože staticky, aby to držalo, aj architekt, aj neviem čo, aj teraz spĺňa tie podmienky, ktoré sú zadané. Ja, počúvaj, ja som si tak skúsila postaviť, že, vieš, keď sme mali pauzu, domček, že zoberiem si Lego. Ja som takú haraburdu postavila. Ja ti to ukážem na telefóne. Ja normálne, že čo? Že dve hodiny som trávila s týmto a je to, že nič. Aha. Čiže tam som pochopila, že OK. Alebo oni nemajú predlohu. Chápeš, že je iné stavať. To není, že... Že oni stavajú, že čo ja viem, že hrad s tým, že hrad, ale bez... Bez predlohy, bez ničoho. Že oni to len tak akože si vycucnú z prsta, lebo sú tak skúsení, že jednoducho dokážu. A je to neuveriteľné. Fakt, čo tam postavili. Alebo také, že stavali mosty a teraz tie mosty museli niečo vydržať. To nebolo, že iba na oko pekné, že ono to musí byť aj funkčné veľakrát. Čiže je to super. Ja som si to užila, je to vyslovene, že feel good a povieš si, že kokos, wow, že fakt obdiv. Ja som mal Lego rád, keď som ho mal, to bolo akože Technicsové Lego, to bolo také, že mal som také Lego na také pumpičky. To bolo normálne také pumpička, niečo, že? Ale to nebola taká pumpička. Na sifón? To bola taká... Striháme, preč? Nestriháme. Cvak. A to robilo také, vieš, to bol taký bager, ktorý tlačil takú pumpičku na vzduch a presunulo, to bolo akože, to bola bomba. A teraz cvakáš Lego, či nie? Ešte nie. Mali sme takéto detské, takže to teraz Duplo? Sme upustili, áno, ale tam som postavil, vieš, aký hrad? Čiže 4 kocky na seba? Strih. Nie, nechávame. No a je ešte niečo také súkromné, čo nikto vôbec teraz nevie, že čomu sa venuješ a čo by mohla byť úplne, že Vlama to povedala, že venujem sa aj teraz tomuto, lebo tak Lego Farma, podcast. Ja by som... Ty si jedna z málo slovne, čo sú na OnlyFans. Áno, a preto sa cítim tak pohodlne na tomto gauči. Trocha mi to chýba olej, ale... Olej! Je leto, spočíme sa, nevadí, na konci niečo relácie bude. Že je niečo také, ešte, čomu sa venuješ ešte? Že čo OnlyFans mi zabera dosť veľa času. Ty kokos. Hlavne víkendy, lebo vieš, no proste cvaka sa. Ja sa tam. Vieš to sám. Vieš, na aké stránky chodíš na tých 5 minút denne. A... Ja chodím na X video, lebo to je zadarmo. Neverím. Je to tak? Takže... A zasa strih. Ja si toľko Mercedesov kúpim. Strih X video je zadarmo, čiže... Nie, a stand-up ešte? To vôbec, to nerobíš, už nikdy. To už nikdy. A ani nechceš? Nie. Mm. Neviem prečo, proste... Ja som taká, to je aj dobrá vec, aj zlá, že... Aj napríklad ako tie videa, že stand-up som robila, prestal ma to baviť a že... Potom videa som robila, prestal ma to baviť, že... A teraz ďalej si tak hľadám takú cestu toho, že... Že čo bude.
Vieš, čo som si povedala, lebo dosť som cvakala tieto posledné roky, že furt som robila niečo. Makala. Mm-hmm. Mm-hmm. Mám pocit, že celkom dosť som robila iných vecí ako takých svojich passion vecí. A čo je teda to passion? No, hovorila som si, že by som mohla viac tvoriť zas. Vieš, uh-huh. ako som robila videá, ale proste v nejakom väčšom. Vieš, že spraviť si seriál napríklad aj z toho Javka. Hrozne by som chcela robiť z toho natočené, lebo tie príbehy sú neuveriteľne vtipné. Uh-huh. Ale už tak, aby to vyzeralo pekne, že už sa mi to nechce sami robiť na telefón, lebo áno, vieš, čo je ďalšia vec, čo asi aj ty pochopíš, že robiť samému to není taký fun. Že predsa len tu máš proste ľudí. Áno, že tým. Máš tým. A potom to som ja vždy túžila, ale je veľmi ťažké nájsť nejakého uh-huh. človeka, ktorý bude zapálený pre rovnakú vec ako ty. Ale, takže to som Jovanka si Zárku? Intelektuálne. Ty si totálne, ty si taký inčoš, Saifa. Inčoš? Budeme sa tešiť pre tvoje passion veci. Vždy, keď ťa vidíme niekde, tak je to, je to veľmi príjemné. Si, stále si Evelyn Fresh. Vieš, že ty vlastne, ty, aj keď budeš mať 70 rokov, ty vlastne budeš stále, vieš, že Evelyn Fresh, alebo to už bude také, že Evelyn, jak sa to povie, klimakterium. Evelyn klimakterium fresh. Evelyn used to be fresh. A inak. Haló. Wow, Evelyn used to be fresh, vieš, že kedy si som bola the thing, ale... Oh, už vek. To je také... Vrásnenie. Tak. Budeme ti držať palce. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Dúfam, že si si trošku aj akože užila príjemné atmosféry jednak, lebo myslím si, že moja spoločnosť je asi aj jemná záruka toho. Výborne si to povedal za mňa. Ďakujem ti za pozvanie, bolo to fantastické. Saifa, strašne rád som ťa videla. A ideme, teším sa. Vieš, vidíš, aké tam bolo napätie, vieš, chvíľku také, že... Také, že, ja, že ak to nepovie naspäť, tak to bude trocha hanba. Ďakujeme, Evelyn Fresh, ešte stále. Evelyn used to be fresh. Dokedy? Dokedy uvidíme? Bola s nami v ďalšom dieli Level Lama. Všetko je aj dole v popise, tak môžeme tam prelinkovať aj nejaké tvoje veci, a aby ste si to pozreli alebo vypočuli. Niekedy na budúce, možno o pár rokov, a možno aj trošku skôr ako tých 6. Tak o 4 si dajme. Dajme si o 4. Zas budeš na Ješka. Elito, kopy to, platí to. Dobre. Všetko dobré, ahoj. Ahoj. Ak si dopozeral Lamu až sem, tak určite bež pozrieť aj ďalšie epizódy novej série. A nezabudni dať odber. Díky. Fan Rádio.